Ako ťa vidí Boh? Izaiáš 43:4. Pretože si v mojich očiach vzácny. Už si niekedy šiel na vlčí trh v nádeji, že tam spravíš terno a natrafíš na niečo, čo je naozaj cenné? Pre netrénované oko tam väčšina ponúkaných vecí vyzerá ako odpad. Možno ležali u niekoho v podkroví, kde na nich padal prach a chytala sa ich pleseň. Ale skúsené ako vidí poklad v prestrojení. Predmety, ktoré stačí vyčistiť, vyleštiť a zreštaurovať a budú mať opäť svoju hodnotu. To je presne to, čo Boh robí s nami. Keď ti Satan povie, že si bezcenný, Boh sa pozrie do tvojho vnútra a vidí skrytý poklad. Keď spravíš Ježiša pánom svojho života, on ti pomôže prekonať tvoju minulosť, pomôže ti odolať pokušeniu, poraziť zlé návyky, povzniesť sa nad svoje vlastné obmedzenia a uvedomiť si, že máš v Božích očiach veľkú hodnotu. Potom naozaj začneš veriť tomu, čo povedal, že si vzácny v jeho očiach. Pravdou je, že ak seba samého neustále znevažuješ, môže ťa to začať ťahať k ľuďom, ktorí robia to isté. Ale ako náhle si začneš uvedomovať hodnotu, ktorú ti Boh dáva, celé tvoje vnímanie sa zmení. S Bohom nemôžeš prehrať. Aj keď zakopneš, on ti pomôže znovu vstať. Pomôže ti stať sa silnejším a múdrejším a ísť ďalej, až kým nezvíťazíš. Keď seba samého vnímaš iba ako niekoho, kto neustále robí chyby a zlyháva, pozeráš sa do nesprávneho zrkadla. Hneď ako sa začneš pozerať do zrkadla Božieho slova, uvidíš niekoho, kto sa deň čo deň premieňava na Ježišovu podobu. Pozri 2 Korinským 3:18. A presne tak ťa dnes vidí Boh.